Takže ľudia, čaute, ja ste pri novom videu a dnes to bude unboxing na dva zásobníky na M-Strike Elite. Sú to tie... Čaute, prišiel tu Matúš, tu je som Oliver. Čau! Sú to zásobníky na 18 šipok, čo strieľate biele a tam sú to na baterky, tie ich nasvedcujú a to sú svietiace. Takže môžeme sa pustiť do rozbalenia. Nabok a ideme térpať. Tehrať, no. A ideme tehrať, no ta nie? Také sme z východu. To škály by sme mali byť. Zabij ho! Čo sa sem s tým? On čo sa s tým? Čo sa s tým? Nejdeš. Tu picham je. Takže zásobník. Rodinemi. A 18 šipky, obal nabok. Au! Daj to sem, Matúš. Potrebné veci je. Použité veci do koša. Dobre, takže máme obsahuje takto tu 18 šipiek bielých a samotný zásobník. Samotný zásobník má aj priestor na 3 AAčkové baterky, lebo to ich tu sa z dola zapne on off a to ich nasviecuje. Dobre, takže a tu je taká paska, môžeme dať dole. Nechaj tam. No ja jak nabijem. Štúreš sa s páskou. Zabij ho, nie? Dobre, a do zásobníka 18 týchto šipiek. Takže ich tam. Dorky, to je poškodená. Reklamujem. Takže 1, 2, 8. 9, 18. 15. To tak sa počíta. Jak nás učia v škole? 2, 8, 9. Na škole učia Dívať. počítať. No učia dívať, nie dívať. 2 + 9. A 1 + 9. Na škole učia počítať takto. 1, 2, 18, 500, 3000. No, vidíš. Ďalej sa Jaký mudrý chlapec. Ďalej sa budú. Učiteľky im nenaučili. Im nenapísali do žiacké poznámky. Čo? Kúšok na krivo. Kúsok na krivo. Tie šipky tam narvaše. Dobre, a už. Tu budú svietiť tie šipky. Zásobník je plný 18 šipiek. Teraz ja mám do nich baterky, takže neuvidím, jak to svieti, ale to sa zapne a tuto budú svietiť. Zásobník napríklad môžeme dať do strajfu. Tu je ten preč. Ale tento je 18, ale teraz to vyzerá lepšie. A zrejme sa aj na strobu. Ideme na to, chalani. Aj toto sú tam štúr. Môžeme sa napríklad aj páčku pridať. Aj, kde je to? No to je na deli. A páčku. A môžeme to mať takto. Dobre, tak sa vrneme na menšiu strelbu. Ja si to na chvíľu vezmem. Som breke. Podaj mi to. Som breke. Tu je to trošku prichytené. Pich. Ty roztopol? No. Môžeš. Som breke. Ideme tu. Do prdele. Pána nový zásobník a už Bude šitné. Dobre, už trime. Veď pred. Jaký šido nám to stríde. Tam zaostriť. Chod sa tam, zober ho a chod sa tam postaviť a tu na mňa. Shit. A už to ide? Samo? Takže. Oh, Jesus! Pozeraj, strieľa po mne! Dobre ľudia, takto, toto by bola asi videa všetko. Dajte like, koment a